šialený začiatok play-off v Žiline. Takže ku prvému zápasu by som povedal len to, že bystrickí fanúšikovia, tak bolo ich tam dosť, neočakával som ich toľko, ale žilinských tam bolo teda oveľa viac a ako ste videli na videu, mali aj krásne choreo. Žilina si myslím, že cez celý zápas bola lepšia, nakoniec sa to aj ukázalo na výsledku, čo bolo 3-1. Počuli sme dosť veľa pískotu a hlavne keď hráči Bystrice išli do svojej kabiny, tak tam bol neuveriteľný hluk na tribúne práve v sektore B, kde som sedel ja. No a keď sa presunieme k druhému zápasu, ktorý nebol až taký dobrý z pohľadu fanúšika, tak musím oceniť tú bojovnosť Žiličanov, že sa celý čas snažili a nevypustili to, aj keď už bol horší stav, keď na konci to už nebolo úplne ideálne. Ale tak myslím si, že obidva týmy boli dosť vyrovnané, ale ako vidíte na videu, v druhom zápase tam bola aj nejaká roztržka a medzi fanúšikmi a na konci teda vlastne tuším, že Hunter Fidges tam začal bitku, takže tam to bolo riadne drsné a celý druhý zápas sme počuli hrozne veľa piskotu a vlastne nebolo to vôbec príjemné na počutie a určite nie ani pre hráčov. Bolo tam veľa sporných momentov a veľakrát sa hráči aj zrazili alebo narazili a veľmi tvrdá hra a nakoniec Žilina dostala riadny debakel 0-8, čo ma veľmi neteší ako fanúšika Žiliny, ale tak musíme ísť ďalej a dúfajme, že v Bystrici to dopadne dobre pre Žilinčanov, ale určite to budú kvalitné dva zápasy a už sa teším na to. Ja vám ďakujem, ak by ste chceli vidieť nejaké video, kde by som hodnotil iné zápasy z play-off, tak mi to napíšte do komentárov a čaute.